Tak minule mi na východe povedali, že to, že je infraštruktúra, že tam nie je diaľnica, však to je strašne zlé samozrejme. Ale oni hovoria, že ako je možné v jednej krajine, že podpredseda Národnej rady sa zrazí so semaforom. To je možné. Ale viete, čo nie je možné? Že je on vtedy koľko? 6 týždňov? A to je stále privilegovaná vrstva verejného činiteľa, kedy občania Slovenskej republiky chcú len to, aby on bol pred zákonom tak, ako iný občan, ktorý je do 48 hodín vybavený. Ja chcem až zablahoželať, aby ste vyhrali veľmi. Prosím vás, urobte, čo môžete. Tak robíme, čo môžeme. No, tak. Málo robíte. Myslíte? Áno. Ja viem, vy sa strašne držíte v tej kultúrnosti a v tom naozaj ale ja to, je to potrebné. Ale tak mám robiť deň... to isté? Nie, to nie je tam isté. Vyhráme ale... s týmto, nebojte sa. Áno, no dobre. Tak keď povedal, že vyhráme. Jasne, že vyhráme. Bo oni ma chcú vťahnuť do toho. A potom, keď začneme blato hádzať, tak ja tam prehrám. Ja viem, že tam prehrám. No. A viem, že by vás tam vťahnuť. Tam ma chcú vťahnuť. Ale dá sa... Ne, vťahnem sa. Nemá význam. Len ja si argumentačne silnejší. Čo mienite robiť voči tomu špinavá kampaň, ktorá sa deje z ľavej strany, z pravej strany, vy to robíte, snažite sa to robiť. Moc jemno, podľa mňa, treba pritvrdiť typu veci, eštebák, tenisky z prostosti, lebo to sú fakt debiliny, ktoré sa tu dávajú a som, musím to povedať presne takisto, jak by to povedal kolaborant Danko, som nasratý. Áno, som nasratý, čo sa tu v tejto republike deje. Diskusia sa vedie, že mohol by byť tvrdší, mohol by byť ráznejší. Ja si myslím, že on je dostatočne tvrdý aj rázny v tom zmysle, že hovorí a rozpráva autenticky. To je on. On má tú úroveň. On sa nezniží na tú úroveň jeho oponentov, ktorí proste holky dávajú a idú nefer zbraňami. Jeden známy, ešte v súčasťou politiky, tak nebudem ho menovať, ale hovorí mi, že počúvaj, tvoj problém nie je, že ty si americký agent, lebo to každý vie. Počkajte, tvoj problém je, že tak vyzeráš. Kde bol Ivan Korčok slabý? No, to je dobrá otázka. Slabý možno mohol byť v prípade, keď ho tu, povedzme, jeden občan konfrontoval, že istým spôsobom sa mohol ohradiť, ako keby viacej ísť okolo tej otázky. Prečo ako kandidát, ktorý je za ľudské práva, ste si za takmer 5 mesiacov nevšimli všetky tieto obete v Gaze a neodsúdili ste izraelské zločiny? A koľko ešte tisíc detí musí Izrael zabiť, aby ste si ich všimli a odsúdili to? Pane, vy ste si nevšimli, že som sa k tomu vyjadril, ale ja rešpektujem váš názor, tak to zopakujem. Na to, že si to dal, ale môžete si to pozrieť aj predtým, lebo som sa vyjavil. To, čo ste popísali, sú fakty. Až na ten jeden medzinárodný súdny dvor nerozhodol o genocíde, takže to len aby sme napravili tieto, áno, tak napravme tieto fakty, to je prvá vec. Ale druhá vec je pri tom, čo ste povedali, že ten príbeh nezačal tu. Ten príbeh začal 7. októbra minulý rok a ten príbeh momentálne, to znamená izraelské operácie v Gaze, je odvetou s jasným cieľom zničiť vojenskú infraštruktúru Hamasu v Gaze a príčinou je to, že Hamas, teroristické hnutie, ktoré vládne v Gaze, ako viete, Izrael odišiel v 2015 z Gazy, proste povedal, OK, spravujte to sami. Výsledok bol, že 7. októbra minulého roku boli popravení ako na jatkách izraelskí civilisti, mladí ľudia, poznásilňované ženy, poodrezávané hlavy. Toto je vizitka Hamasu. Myslím si, že problém je v tom, že toto je dlhodobo neriešený konflikt. Nebudem teraz ja robiť rozhodcu jednej alebo druhej strane, ale rovnako, pane, chcem vám povedať to, čo som už povedal, že je neudržateľné, aby bol naďalej vedený takýto spôsob legitímneho cieľa ze strany Izraela zničiť infraštruktúru Hamasu, neudržateľný pre obrovské množstvo civilných obetí. Je mi to veľmi ľúto, chcem vám to tu povedať, ale ten spúšťač tej vojenskej operácie s civilnými obeťami
je Hamas. Pre mňa je proste tá autentickosť, ktorá z neho ide. Tá ako tá ráznosť, ktorú práve hovorí v tej kampani, že ju má, tak skutočne proste ju stelesňuje. Zároveň proste to, čo z neho cítim, je úprimnosť. Ja miesto toho takého klídeček a tabáček a pohoda a pokoj hovorím, že ľudia, ale poďme konečne začať niečo robiť, začať našu krajinu ťahať dopredu, lebo mladí ľudia, práve ten pokoj, tú stagnáciu, to je niečo, kde už strácajú nádej so Slovenskom, preto tí mladí húfom odchádzajú preč. Takže poďme sa baviť aj o tom, že či je vízia pre Slovensko pokoj a v pokoji, aby sme upadali ďalej, alebo sa ideme medzi sebou normálne porozprávať a povedať si, že počúvaj, ale však máme problémy, tak ich poďme nejakým spôsobom riešiť.